Začíname urobiť taký film o kozolni. Tak vlastne to vám ukážeme nakoniec, keď bude parádek. A teraz ideme vlastne do naozaj obrovská miestnosť. Tu boli kedysi pece, obrovské pece na uhlie, ktoré vykurovali celý ten objekt. A tuto, tá diera, čo je, tak tam popol sa sypal a dole ho odvádzali. Tu boli tri pece tu boli. Takže toto je druhá a toto je tretia. No a vlastne henté diery, jedna, druhá, tretia, to boli vlastne do komína výstupy. Takže takto je to. No, tuto bola nejaká miestnosť. Treba si to dávať všade pozor, lebo sú tu také diery, že ľahko sa tam môže spadnúť. Toto je taká miestnosť, kde neviem, čo sa robilo. Tuto. Neviem vôbec, tu je nejaké... Tu by som musel porozmýšľať, ale neviem. Taká miestnosť, tu sú schodíky a pod tými schodíkami tam všeličo je. Tam také bordel taký.